And so it begins a countdown. Can you think of a reason why you so love it downtown? Let you in the middle of the scandalous town. This is it. Kamil, dobré ráno, je to aj Billy Hollywood spolu s nami. Čau. Nazdar. Je akcia, ktorá bude teda 4 víkendy po sebe v lofte. Top DJ zo Slovenska, Billy Hollywood, Roman Zámožný, Janko Král, Grimaso, Hajtkovič a Cifi. Super ceny. Či už to budú nejaké fľašky alkoholu, nejaká dovolenka, nejaké poukazy na ketky alebo autičko na víkend. Čo budeš hrať? Budú sa hrať hip-hopové pesničky? Sme dohodnutí, že si najprv zahráme ping-pong a prejdeme potom na nejaké ľahšie hry, takže... A potom plynulo do Morava. Presne tak. Tak som to cítil. Tak som to aj chcel. Ešte niečo, čo potrebujeme vedieť? Určite prídete, bude veľká zábava, budeme všetci vo vytržení, keď tam bude plno a určite sa všetci stretneme potom na bare a budeme rukanové, budeme tancovať. Čau.